V základnej škole Štúrova v tomto školskom roku založili novú tradíciu, a to celoškolské tematické dni. Konajú sa vždy posledný piatok v mesiaci. Sú nepovinné, no u žiakov si získavajú čoraz väčšiu popularitu. Na jeseň sme mali retro deň, kde sa žiaci aj učitelia poprezliekali do rôzneho retro oblečenia, ktoré vyhrabali v skriniach po svojich mamách, babkách, a bola z toho krásna akcia, kde sa škola vrátila minimálne tým oblečením o nejakých 30-40 rokov dozadu. Pred Vianocami sme mali Vianočný deň a s tým bol spojený aj Vianočný dobrý skutok, kde naši žiaci pomohli zvieratkám v útulku a tiež deťom v detskom domove. V januári to bol deň, ktorý sa nazýval Módna katastrofa, kde bolo cieľom sa obliecť čo najhoršie, ako sa dá. Vo februári, tesne pred prázdninami, to je deň galantnosti, kde si deti budú môcť obliecť slušné oblečenie, dievčatá šaty, trošku sa na hodinách etickej výchovy porozprávali o tom, aké je to slušné správanie, aké je to byť galantný, čo je to etiketa, a skúšame aj takýmto spôsobom vychovávať. A je to deň, počas ktorého sa celá škola nielen prezlečie do slušného a pekného oblečenia, ale sa tak aj máme správať. A aby sme na tento deň mali nejakú pamiatku, tak tu máme fotokútik, v ktorom sa jednotlivé triedy aj s učiteľmi fotia. Na škole máme krúžok s názvom Žiaci žiakom a ten usporiadaval rôzne podujatia a akcie, ale s nástupom pandémie toto tak utichlo a tak sme sa s krúžkom Žiaci žiakom rozhodli priviesť do školy tieto tematické dni, aby sme sem priviedli opäť radosť a život. Tieto tematické dni vymýšľajú žiaci, napríklad jeden žiak vymyslí ten retro deň, druhý ten galantnosti. Je to veľmi spontánne a komu sa čo páči, tak taký deň máme. Tieto tematické dni vznikli ako také spestrenie, hlavne po tej covidovej pandémii, ktorú sme mali, a boli sme dosť dlho zatvorení. A v podstate je to taká hravá forma vyučovania. To vyučovanie v tento deň prebieha úplne normálnym štandardným spôsobom, ale teda v rámci toho spestrenia máme nejaké masky alebo nejaké prezlečenie. Snažíme sa žiakov motivovať aj tým, že počas jednotlivých dní bývajú aj rôzne vyhodnotenia, kde teda môžu získať buď nejaké sladké odmeny, alebo na druhom stupni sú to žolici, vďaka ktorým sa môžu napríklad vyhnúť jednému ústnemu skúšaniu v tom danom mesiaci. A naozaj sa tieto tematické dni stretli s takým veľkým pozitívnym ohlasom. Úplnou novinkou v škole je vydávanie školského časopisu, a to v elektronickej aj tlačenej podobe. Tento časopis sa volá Novinky zo Štúrovej, robia si ho deti sami. V každom tom čísle časopisu si nájdu čitatelia rozhovor s učiteľom, nájdu si tam básne, ktoré skladajú žiaci, nejaké zaujímavé výsledky zo školy. Je tam vždy krížovka, je tam 8 smerovka a tak celkovo o tom, čo sa v tej škole deje mimo tých vyučovacích hodín. A chceli by sme, aby vychádzal aspoň 3-krát za školský rok. Prvé číslo išlo medzi žiakov a rodičov už pred Vianocami, druhé plánujeme pred Veľkou nocou a tretie na konci školského roka.